Bitcoin itself has no value, it has no use. You heard it here first, Bitcoin is going to zero. For those who had assumed that it might turn into a currency, terribly sorry, but this is an asset and it's a highly speculative asset. The problem is the American economy is crushed. And I'm even toying with the idea of selling my gold to buy Bitcoin, more Bitcoin. Wow, it's impossible. Even if you put $1 trillion into Bitcoin mining, it's impossible to produce more than 21 million Bitcoin. All you're doing is making the network better and safer. Our leaders are not as trustworthy and reliable as they used to be. And so just in case, we really do need to have some kind of, you know, insurance we can keep under our pillow. Tesla bought $1.5 billion of the cryptocurrency. And to the moon. To the moon. You still believe in... Ahojte, volám sa Martin a vy sledujete YouTube kanál Zaujalo ma. Poslednýkrát v tomto týždni sa vám hlásim s prehľadom najzaujímavejších správ dňa zo sveta kryptomien, ktoré vám prinášam každý pracovný deň. Ako ste si už určite zvykli, ak sa vám bude dnešný livestream páčiť, prosím nájdete tam lajky, prípadne aj odbery tohto kanála. A kým sa popripájajú ostatní, také tradičné odporúčanie, aby ste ma sledovali aj na Twitteri, ak ste na tejto sociálnej sieti twitter.com/zaujalo ma. V priebehu dňa tam zverejňujem zaujímavé informácie, na ktoré natrafím. Taktiež odporúčam čítať portál kryptonovinky.sk, kde o kryptomenách aktívne píšem. A ak náhodou nemáte možnosť sledovať tieto livestreamy naživo, tak tie najdôležitejšie správy, o ktorých hovorím v priebehu týchto livestreamov, zverejňujem aj na YouTube kanáli Kryptonovinky. Link na tento kanál je v popise dole pod týmto videom. Čo sa týka cien, tak Bitcoin aktuálne stojí $61,500 za okrúhlenie, za posledných 24 hodín oslabilo o nejaké 3%. Oslabilo aj Ethereum, ktoré predtým dosiahlo svoje nové historické maxima vyše $2,500. Vyzerá to tak, že väčšina kryptomien z aktuálnej top 10 oslabuje a samozrejme čím menej kapitalizované kryptomeny na tých sa ešte výraznejším spôsobom môže odzrkadliť ten súčasný prepad, mierny prepad hodnoty Bitcoinu, ale treba upozorniť, že stále sme blízko historických maxim. Na úvod sa pozriem v rýchlosti na zopár on-chain dat, zopár grafov, na ktoré som natrafil v priebehu posledných 24 hodín a potom pojeme k novinkám. Noviniek je strašne veľa. Ja chcem, aby som to dneska zmestil do tej tradičnej polhodinky. Čo sa týka pohybov na burzách, štvrtý deň v rade bitcoiny na burzách pribúdajú, ale nie v extrémne vysokých hodnotách. Za posledných 24 hodín pribudli bitcoiny v hodnote $108 miliónov. Pokiaľ ide o Ethereum, je zaznamenaný odliv v hodnote $119 miliónov, samozrejme v Etheroch z burz. Takže ako vravím, štvrtý deň po sebe pribúdajú bitcoiny na burzách, to nie je úplne pozitívny signál, ako som to vravel aj včera, ak by sme toto videli, tento trend dlhodobý, tak mohli by sme skonštatovať, že ten trh sa stáva, respektíve dostáva sa do akejsi inej úrovne, možno do takej fázy prípravy na vyvrcholenie tohto bullrunu, ale samozrejme je to krátkodobý údaj a hlavne tie objemy a tie hodnoty tých kryptomien, tých bitcoinov, ktoré mieria na burzu, sú aktuálne dosť nízke. Dokopy za tie 4 dní ide o nejakých $700 miliónov, ak som to v hlave správne spočítal. Nič extrémne, niekedy boli dni, kedy taký veľký prílev nastal v priebehu jedného dňa, respektíve odliv. Čiže je dosť možné, že v nasledujúcich dňoch uvidíme odliv, ktorý zmaže všetky tieto prílivy. Nechajme sa však prekvapiť. Toto je graf od Kei Jong Jua, ktorý podľa mňa treba začať brať vážne, nechcem malovať čerta na stenu, ale je to zaujímavý postreh. On upozornil na to, že aktuálne je na trhu podľa toho, do akej miery sa vlastne prehrieva ten trh, čo sa týka obchodovania Bitcoin futures a používania páky, tak sme aktuálne vo fáze, ktorá závania tým, že na trhu je dosť veľká chamtivosť. On tu nám zvýraznil vlastne obdobia, kedy sme takúto chamtivosť videli v predchádzajúcich momentoch a kedy sme videli naopak strach, kedy tá miera financovania týchto futures kontraktov bola oveľa nižšia. No a tí skúsenejší určite vedia, že keď vidíme na trhu veľkú chamtivosť, tak to nie je dobrý signál, skôr je to signál k predaju a naopak. On povedal, že toto nie je jednoznačne nejaký bearish signál, že by sme teraz mali začať predávať bitcoiny, ale väčšinou, keď niečo takéto na trhu vidí, keď vidí túto stúpajúcu mieru a tú chamtivosť, tak rozhodne to zase nie je ani obdobie, počas ktorého by on odporúčal nakupovať. Čiže také možno upozornenie, ono by bolo fajn naozaj, keby ten trh s tými derivátmi nebol taký prehriaty.
Tento graf vyzerá oveľa lepšie od Williama Clementeho a v podstate počerkuje to, čo hovoríme dlhodobo, že tí dlhodobí hodleri Bitcoinu sa prikláňajú čím ďalej tým viac na stranu toho, že tento bullrun zďaleka nie je ešte na konci. V podstate on tu nak skonštatoval dva grafy. Toto je vlastne... Táto červená nás znázorňuje, že vlastne tí dlhodobí hodleri Bitcoinu, keď Bitcoin začal vytvárať nové historické maxima, šplhal sa hore, predávali tie Bitcoiny, vyberali zisky, ale v poslednom období, čo tu tak vidno tou zelenou, sa zmenila ich stratégia a naopak, čím ďalej tým viac je tých hodlerov a za to sú považované adresy v rámci tohto grafu, tejto štatistiky, na ktorých sa Bitcoin drží minimálne 5 mesiacov a viac, sa dostávajú do tej akumulačnej zóny. Čiže minimálne tí dlhodobí hodleri, vyzerá to tak, že začínajú dôverovať tomu, že tento bullrun zďaleka nie je na konci, tak dúfajme, že majú pravdu. No a podobný graf, ktorý meria trochu odlišné štatistiky, týka sa likvidných Bitcoinov. To sú Bitcoiny, ktoré častokrát menia adresu, tak ich počet neustále klesá. Tu tak môžete vidieť, že v poslednom období jednoducho je aj vlastne v posledný deň, tento graf bol zverejnený, tuším, že pred nejakými necelými 24 hodinami, klesá počet tých likvidných bitcoinov, čiže bitcoinov, ktoré v minulosti sa častokrát menili, čiže dostávajú sa do kategórie tých nelikvidných bitcoinov, teda bitcoinov, ktoré menia svoje adresy veľmi málo kedy, čiže dá sa povedať zjednodušenie, že sa tiež zaraďujú do tej hodlerskej kategórie. No a toto je ešte jeden graf zaujímavý, ktorý počiarkuje, že stúpa počet, vlastne dosiahol historický rekord, pokiaľ ide o adresy, na ktorých je aspoň 0,01 BTC, čo demonstruje to, že prichádza retailový kapitál, respektíve retailoví investori. Poďme teraz na novinky, tie úvodné budú možno trošku skeptickejšie, respektíve, nechcem tým povedať, že sa deje niečo katastrofálne, ale také, ktoré zdvíhajú trošku várovný prst, že pozor, pozor, a potom prejdeme ku Ethereum, u ktorého sú, dá sa povedať, že pozitívne správy, a potom v rýchlosti prebehnem tie novinky, ktoré som nestihol spracovať pre web CryptoNovinky.sk. Čo sa týka teda tých, na úvod, nazvime to menej pozitívnych správ, Michael Novogratz, šéf Galaxy Digital, teda tej veľkej spoločnosti, ktorá už si rozbehla Bitcoin ETF v Kanade, žiada o Bitcoin ETF v Spojených štátoch, upozornil, že na trhu taktiež sleduje dosť veľkú chamtivosť. Budem ho citovať, vidím na trhu veľa podivných kryptomien, ako sú Dogecoin či dokonca aj XRP, ktoré sú v obrovskej miere poháňané retailovými investíciami, čo znamená, že na trhu začína byť veľké šialenstvo. Takéto niečo sa nikdy nekončí dobre a tak pravdepodobne v jednom okamihu dôjde k veľkému vyplachu. Čiže no, akože je to pravda, že ten Dogecoin prečo letí, však to je absolútna kravina, to nemá žiadne fundamenty, to je len poháňané tým šialenstvom tých retailových investorov, Elon Musk tomu pomáha, ale to naozaj stojí na vode celé. Ďalej poznamenalo to, že vlastne aj ten rast Bitcoinu v predchádzajúcich dňoch mohol byť poháňaný aj tým, že vlastne Coinbase sa zalistovala na burze Nasdaq, že to mohlo byť niečo na ten spôsob kúpiť špekuláciu, predať novinky, buy the rumor, sell the news, to je tak klasika v kryptotrhu, že keď sa je oznamená to, že je jedno v podstate o čo ide, nejaká novinka, že príde, poviem príklad 15. apríla, tak väčšinou sa nakupuje predtým a potom toho 15. apríla, bez ohľadu na to, ako, o akú novinku ide, tí, ktorí sú v tom trhu už dlhšie, predávajú, vyberajú zisky. Čiže on si myslí, že aj ten pokles ceny Bitcoinu môže súvisieť s týmto, že to bolo naplánované na to zalistovanie Coinbase na burze a potom prišlo k určitej cenovej korekcii, k výberu ziskov. Joel Kruger, ktorý je menovým strategom spoločnosti LMAX Digital, povedal, že taktiež súhlasil vlastne s tým, že došlo ku klasickej strategii, on to nazval Sell the Fact. No ale upozornil zas Alex Venvik, ktorého citoval, tuším, že Cointelegraph, že všetky narratívy okolo Bitcoinu sú naďalej pozitívne a na vedľajšej kolaji je veľa peňazí, najmä v inštitucionálnom svete, ktoré sa ešte nezapojili do kryptotrhu. Nevidí preto dôvod, preto aby vlastne došlo ku veľkej cenovej korekcii. On poukazoval na to, že vlastne podľa nejakých nových prieskumov, štatistík, inflácia na, tuším, že 12-mesačnom klzavom priemere v Spojených štátoch už stúpla na 2,6%, čiže ďalší dôkaz toho, že inflácia rastie a teda ten záujem o Bitcoin alebo zlato by mal rásť popri tom, keďže sú to také tie, nazvime to, deflačné investičné prvky. Jeff Ross, CEO Wellshire Capital Management, povedal, že Bitcoin má kľúčový support okolo úrovne $61,250. Pod ten sme zatiaľ neklesli, hoci toto je vyjadrenie zovčera, a povedal, že súčasná cena je skvelou príležitosťou pre kúpu. Každopádne ja sa skôr držím toho Michaela Novogratza, pretože týchto ostatných ľudí, priznám sa, ani príliš dobre nepoznám, hoci ich citovali veľké kryptomenové médiá. Michael Novogratz je človek, ktorého ja, dá sa povedať, že rešpektujem, pretože ono
On hoci je veľkým bitcoinovým bíkom, tak dá sa povedať, že si dáva pozor na slova a nemá ani nejaké prehnané predikcie. On avizoval ten inštitucionálny prílev. On je bík, čo sa týka bitcoinu z dlhodobého hľadiska. Predikuje do konca roka 2024, že bude stať bitcoin okolo 500 000 amerických dolárov. Ale jednoducho teraz má pocit, že na tom trhu je chamtivosť, čiže naznačuje, že môže dôjsť k akémusi výplachu. No a keď už hovoríme o tom inštitucionálnom záujme, tak nie príliš pozitívne sa vyjadril CEO, čiže generálny riaditeľ najväčšej správcovskej spoločnosti na svete BlackRock, Larry Fink. On bol hosťom na CNBC v tej relácii Squawk Box a skonštatoval tam, respektíve naznačil, že tie očakávania tých fanúšikov kryptomien o tom veľkom inštitucionálnom prílave možno nebudú naplnené do takej miery, ako si to oni predstavujú. Najprv uviedol, že kryptomeny sa môžu stať skvelou tradeou aktívu a že aj verí, že sa ňou v budúcnosti stanú, avšak neverí tomu, že nahradia svetové meny, nemyslí si teda, že kryptomeny budú akousi funkčnou alternatívou voči fiatovým menám. Každopádne to najdôležitejšie, budem ho opäť citovať. Študujeme kryptomeny, zarobili sme na nich. Ale ja tu nie som na to, aby som vám hovoril o širokom celosvetovom záujme inštitúcií investovať do nich, čiže do kryptomien. Mali sme len veľmi málo interakcií v rámci našich rozhovorov, tým myslí ich rozhovorov s ich klientmi, okrem tých, ktoré hovorili o kryptomenách ako o fascinujúcich. Možno oni hovoria s niekým iným, nechcem tvrdiť, že máme perfektné informácie, čiže ja som to jeho vyjadrenie pochopil tak, že oni prídu za nimi klienti, bavia sa o kryptomenách, ale hovoria, wow, to je také super, bla bla bla, ale jednoducho nejdu až tak ďaleko, že by teraz riešili, no tak my chceme cez vás investovať do tých kryptomien, že ešte to jednoducho tak ďaleko nie je. No a ten BlackRock spravuje kapitál v hodnote 9 biliónov amerických dolárov, najväčšia správcovská spoločnosť na svete. Povedal, naše konverzácie sú hlavne o deficite, o inflačnom riziku, sú to oveľa dominantnejšie témy než konverzácie o kryptomenách. Pritom ten BlackRock nie je spoločnosť, ktorá by bola stávaná, alebo že by sa stávala ku kryptomenám negatívne. Oni dokonca majú podiel v MicroStrategy, ktorá drží tých 91 000 bitcoinov a dokonca na Americkú komisiu pre cenné papiere a burzu už dávnejšie podali vlastne takéto podania, v rámci ktorých oznámili, že možno v budúcnosti spustia nejaké derivatové produkty na bitcoin alebo iné inštitucionálne nástroje súvisiace s investovaním do kryptomien. Rick Reeder, čo je vlastne kolega, vysoko postavený kolega tohto Larryho Flinka, už v novembri povedal, že bitcoin môže v budúcnosti prebehnúť v kapitalizácii zlato. Napriek tomu taký signál, že oni, aspoň oni, nevidujú, že by teraz tie inštitúcie sa tam hrnuli a chceli po nich, aby investovali do bitcoinu. Že ich vraj trápia iné veci. Takže toľko. Ďalšia, ale už teraz pozitívnejšia správa prichádza zo strany veľkého fondu, Európskeho investičného fondu Brevan Howard Assets Management. On totiž podľa nemenovaných zdrojov Bloombergu plánuje investovať 1,5% zo svojho hlavného fondu, v ktorom má 5,6 miliardy dolárov do kryptomien. Čiže ak sa táto správa potvrdí, majú v pláne investovať do kryptomien vyše 80 miliónov dolárov. A táto spoločnosť je mimochodom spoluvlastníkom spoločnosti firmy One River, ktorá má v kryptomenách zainvestované už stovky miliónov dolárov. No a aj spoluzakladateľ tejto firmy Alan Howard investoval do kryptomien aj ako fyzická osoba. Čiže vyzerá to tak, že tento fond bude liať nejaké peniaze do kryptomien, ale nie len o Bitcoin, malo by ísť aj o iné kryptomeny, ktoré neboli menované. Poďme teraz ku Ethereum. V súvislosti s Ethereum prevažne pozitívne správy, hoci aj táto kryptomena mala nejaké včera problémy. A za tou najväčšou udalosťou, respektíve dvomi najväčšími udalosťami včerajšieho dňa v súvislosti s Ethereum bolo i to, že jednak Ethereum dosiahlo svoje historické maximum, prvýkrát v histórii prekonalo cenu 2500 dolárov, k čomu gratulujem každému hodlerovi tejto dvojky na trhu, aj keď tá cena teraz už klesla na nejakých tých 2400 dolárov. No a tá druhá, možno ešte podstatnejšia správa, Ethereum má za sebou ďalší hardfork s názvom Berlin. Hoci význam tohto hardforku nie je taký veľký ako ten, ktorý je naplánovaný na leto, júl 2021, v rámci ktorého sa implementuje ten proposal EIP 1559, ktorý zmení vlastne, alebo respektíve štandardizuje tie transakčné poplatky a vlastne odstraní tie odmeny pre ťažiarov z transakčných poplatkov. Každopádne tomu som sa venoval v minulosti už veľakrát. Čo sa týka tohto hardforku, tak tam boli vlastne zavedené 4 implementácie. Popísal som ich na kryptonovinky.sk, ak si chcete prečítať
čo sa týkajú, nejde o v podstate nič nejaké prelomové. Jedna znižuje náklady na gas pri niektorých špecifických typoch transakcií. Potom je tam nový typ transakcie, ktorý umožňuje používateľom vytvárať šablóny pre budúce zložité transakcie s cieľom znižiť náklady na transakcie a tak ďalej. Každopádne ono je to akási predpríprava pre ten hard fork Londýn. Mimochodom, tento hard fork Berlin mal byť implementovaný prvýkrát už v júli 2020, ale dlhodobo sa odkladal. Každopádne on sa úspešne nasadil, lenže urobilo to určité problémy. Klient Open Ethereum, predtým známy ako Parity klient, mal vo štvrtok popoludní poruchu krátko po implementácii tohto hardforku a kvôli tomu dokonca prestal fungovať Etherscan, čo je ten známy explorer Ethereum blockchainu. Napríklad burza Coinbase preventívne pozastavila výbery Etherov a ERC20 tokenov priamo z ich zmenárne aj z burzy Coinbase Pro a taktiež mala problémy custody služba BitGo. A to v dôsledku toho, že sa vlastne tento klient zasekol na bloku 12 244 294, respektíve, čo je trošku ľahšie pochopiteľné, 294 blokov po realizácii vyššie zmieňovaného hardforku Berlin. Našťastie nejakým spôsobom to negatívne neovplyvnilo funkčnosť Ethereum blockchainu a ten najpoužívanejší klient Go Ethereum fungoval bez problémov. Oni to o niekoľko hodín potom opravili. No a v súvislosti s Ethereum taká najviac bullish správa, ktorá možno aj spôsobila to, že Ethereum sa dostalo na nové historické maxima, súvisí s tým, že veľká spoločnosť a naozaj nemalé peniaze investovala do Ethereum. Ide o firmu Rothschild Investments Corporation, ktorá bola založená už pred 113 rokmi a ona investovala do Ethereum cez Grayscale Investments, teda to spoločnosť, ktorá drží viac než 655 000 bitcoinov a aj nemalú porciu Ethereum a iných altcoinov. Každopádne táto spoločnosť teraz nakupovala nie bitcoin, ale Ethereum u Grayscale. No a oni vlastne oznámili, že v prvom kvartáli 2021 nakúpili 265 302 podielov v tom Ethereum Trust, čo predstavuje hodnotu 4,75 milióna amerických dolárov. Čiže veľká investičná spoločnosť si vybrala Ethereum pred Bitcoinom, čo sa týka prvého kvartála 2021, a oni držia aj Grayscale Bitcoin Trust, aj tie nakupovali, avšak v menšej miere, a aktuálne majú pod kontrolou tie GBTC v hodnote 1,9 miliardy dolárov. To znamená, že tento investičný fond drží aktuálne väčší podiel v Ethereum než v Bitcoine. Takže je to v podstate jedna z prvých veľkých inštitucionálnych spoločností. Táto spoločnosť, tuším, že, a neviem, nemám to tu napísané, neviem presne tú sumu, ktorú majú pod kontrolou, ako spravujú. Každopádne je to jedna z prvá z tých veľkých inštitucionálnych spoločností, ktorá dá sa povedať, že uprednostnila z tohto pohľadu to Ethereum pred Bitcoinom, že má väčší podiel v Ethereum než v Bitcoine. Takže toľko k novinkám, o ktorých som písal na kryptonovinky.sk. Poďme k ďalším novinkám, ktoré vám už zhrniem skrz ostatných webov. Nie príliš pozitívne správy prichádzajú z Turecka. Ja som si všimol túto správu, ktorú od Plan B, on povedal, že ruší svoju dovolenku v Turecku, ale hlavne teda z dôvodu, že Turecká centrálna banka zakázala tureckým občanom používať kryptomeny na nákup tovarov a služieb. Je to platné od 30. apríla, čiže bude platné od 30. apríla tohto roku. Čiže Turecká centrálna banka je ďalšou bankou, respektíve dá sa povedať regulátorom v úvodzovkách, ktorá sa začala negatívne stavať ku kryptomenám. Takže naozaj negatívne správy z Turecka. Možno aj tieto správy, keď naozaj si netrúfam typovať, do akej miery ovplyvnený súčasnú cenu Bitcoinu a spôsobili možno ten malý pokles, aj keď nechcem to preháňať alebo prikladať tejto správe až takú veľkú dôležitosť. Pozitívnejšie sa javia správy zo Švajčiarska. Švajčiarsko je známe ako prokryptomenová krajina. Druhá najväčšia poisťovacia spoločnosť v Európe, AXA, oznámila, že umožní svojim zákazníkom za spolupráce s Bitcoin SUS prijímať platby za poisťovacie služby skrz Bitcoin. Týka sa to všetkých poisťovacích služieb okrem životných poistení, lebo tam sú nejaké regulačné bariéry, ktoré tomu zamedzujú. Ak sa však nebude tieto bitcoiny držať na vlastnej súvahe, ale bude im spracovať tieto bitcoiny ten švajčiarsky broker Bitcoin Swiss. Takže také celkom boli správy zo Švajčiarska.
Zaujímavé správy prichádzajú aj zo Švédska, hoci nejde o nejaké oznámenie akvizície, ale skôr takú pikošku. Takmer 5 miliónov Švedov totiž má nepriamo expozíciu v Bitcoine vďaka tomu, že vlastne ten národný penzijný fond má investície v spoločnostiach Tesla a Micro a Square, a to znamená, že kolektívne majú pod kontrolou nejakých vyše 43 bitcoinov, čo je hodnota nejakých 2,7 milióna amerických dolárov. To je taká skôr pikoška, ale k tomu ešte doplňam, že norský penzijný fond vlastní vyše 600 bitcoinov skrz podobné investície do ďalších spoločností. Čiže Švédi a Nóri majú, dá sa povedať, v rámci tých penzijných fondov už nejaké nepriame investície do bitcoine. A ak bitcoin raz naplní tie svoje predpoklady toho, že sa stane takým tým naozaj veľkým, dokonca možno rezervnou menou, ako si niektorí myslia alebo dúfajú, tak možno aj hodnota týchto investícií bude ešte mnohonásobne väčšia a tí Švédi a Nóri z toho budú čerpať benefity. Čo sa týka spoločnosti ARK, tak tá potvrdila, že nakúpila 749 tisíc akcií Coinbase po zalistovaní Coinbase na Nasdaq a nakúpila ich pre svoje 3 ETF fondy. Taká zaujímavá informácia, ARK Invest, ARK je vlastne spoločnosť, ktorú založila Katie Woodová v roku 2014, je to významná investičná spoločnosť a ona mimochodom nedávno zverejnila takú štúdiu, v ktorej predikuje, že Bitcoin prekoná v kapitalizácii zlato, takže investovali aj do akcií Coinbase. Zaujímavou správou je to, že Tether predbehol, čo sa týka stablecoinu USDT, Ethereum blockchain, čiže aktuálne na Tether, je to vidno aj na tomto grafe, existuje viac tých stablecoinov USDT než na Ethereum blockchaine. Čerpá z toho aj, že tento blockchain je rýchlejší, má oveľa nižšie transakcie a tak ďalej. A mimochodom, čo je taká zaujímavosť, podľa CoinGecko je aktuálne Tron. Inak neviem, či ja som správne povedal, na tróne, na blockchaine trónu, ja mám pocit, že neviem, či som nevravel na USDT. Na blockchaine trón je aktuálne viac stablecoinov USDT, než na blockchaine Ethereum. No a trón je aktuálne štvrtou najobchodovanejšou kryptomenou po Bitcoine, Ethereum a Dogecoine podľa dat CoinGecko. Taká zaujímavá správa súvisiaca s trónom, kryptomenou, ktorá mne osobne nie je až tak príliš sympatická, hlavne kvôli tomu Justinovi Sunovi, ktorý jednoducho strašne hypuje túto kryptomenu dlhodobo a aj BitTorrent. Na základe rôznych možno až dezinformácií alebo skreslených informácií, preto mne sa to príliš nepáči, ale treba si uznať za pravdu, že minimálne pre ten USDT je ten Tron fun, je ten Tron fajn a beží to tam, funguje to tam, takže jednoducho našiel si minimálne nejaké využitie tento blockchain. Wall Street Bets, včera som hovoril o tom, že umožnia diskusie o Bitcoine, Ethereum a Dogecoine na svojom vlákne na Reddite, no necelých 24 hodín potom opäť tieto diskusie zablokovali. Údajne to súviselo aj s nejakým kritickým článkom na Bloombergu, ale taktiež údajne aj s tým, že sa tam začalo objavovať množstvo podvodných príspevkov, ktoré sa snažili vylákať od ľudí peniaze, takže naozaj na Wall Street Bets, na Reddite tie kryptomenové vlákna nevydržali dlho. Dogecoin prekonal v kapitalizácii už aj Uniswap a Litecoin a dostal sa na 8. miesto trhovej kapitalizácie. Neviem, či to stále platí, áno, je osmičkou na trhu. Uf, no, ako ja som to už vravil aj v úvode, toto je kryptomena poháňaná len akýmsi šialenstvom, hypom, možno sympatiami kvôli tomu, že je to taká tá kryptomena, ktorá vznikla na nejakých možno až ironických alebo zábavných základoch, ale jednoducho tam nie je žiadny fundament. Inak Dogecoin, čo som vám zabudol včera povedať, sa rozhodli zaradiť do svojej súvahy aj Dallas Mavericks, čo je vlastne klub, ktorý vlastní Mark Cuban, ktorý sa dosť v poslednej dobe zaujíma o kryptomeny, americký miliardár. Ja neviem, ja tam proste nevidím nejakú pridanú hodnotu, okrem toho, že vzniká okolo toho hype, a toto je podľa mňa jasný dôkaz toho, že ten retail si začína na tom kryptotrhu robiť svoje a rastú na hodnote aj kryptomeny, ktoré naozaj nemajú nejaké pevné základy, alebo že by sa tam budovali nejaké revolučné veci, ale jednoducho je to poháňané len tým sentimentom na trhu a to nie je podľa mňa dlhodobo dobrý signál. Potom vlastne predstaviteľka
blockchainovej sekcia pre digitálne aktíva a blockchain vo svetovom ekonomickom fóre Sheila Warrenová upozorňuje, že nás čaká ďalšia dramatická vlna regulačných procesov, ktoré sa týkajú Bitcoinu a kryptomien. Uvidíme ďalšie kroky veľmi dramatických pokusov o regulovanie tohto sektoru. Je tu viac a viac aktivity v tejto oblasti a budeme vidieť väčší dosah alebo snahu a dopyt zo strany regulátorov zapojiť sa do tejto oblasti. Takže také varovanie, že nás možno čakajú ďalšie obdobia silných regulačných zásahov, možno v súvislosti s tým a za pripomenúť to, čo sa udialo v tom Turecku, čo som spomínal pred pár minútami, takže uvidíme, kam to povedie. Ona to tuším, ale potom aj skonštatovala, že z dlhodobého hľadiska každý regulačný zásah nebude... Respektíve on v konečnom dôsledku možno pomôže tým kryptomenám, ale hlavne ale Bitcoinu by som počiarkol, lebo vyzerá to tak, že každý takýto pokus dlhodobého hľadiska viedol k nezdaru a ten Bitcoin ešte viac posilnil. Potom prieskum, ktorý realizovala Bank of America na profesionálnych investoroch, zistila, že vyše 75% týchto profesionálnych investorov, ktorí spravujú kapitál v hodnote viac než 533 miliard dolárov, si myslí, že Bitcoin je aktuálne v bubline. Ide teda o 74%, 16% odpovedalo nie a 10% odpovedalo, že nevie. Išlo o 200 respondentov pre Bank of America, či inak banka, ktorá sa stavia dosť negatívne ku kryptomenám. Ale akože to, že spravujú 533 miliard dolárov, tak to je napriek nízkemu počtu, dá sa povedať, respondentov argument, ktorý naznačuje, že nemožno túto štatistiku až tak prehliadať. No a Miami má v pláne umožniť svojim rezidentom platiť dane v Bitcoine. Neprečítal som si tento článok, ale tak ten titulok je celkom zaujímavý nakoniec. Takže toľko k dnešným novinkám. Dúfam, že som vás príliš nevystrašil. Z pohľadu tých on-chain dát je Bitcoin na tom zatiaľ stále v pohode, hoci tie prílevy na burzu za tých posledných, za tie posledné 4 dni sa mi úplne nepáčia, ale ako vravím, nie je to vo veľkých čiastkách. Nedieje sa nič katastrofálne, ale z môjho pohľadu možno by nebolo úplne odveci, keby ten trh opäť sa trošku upokojil, ale hlavne na tej altcoinovej scéne. A na základe toho musím priznať, že ma úplne neprekvapí, keď hlavne tie vyhypované altcoiny, ktoré robili teraz naozaj veľké percentá, keby ich čakal v dohľadnej dobe výraznejší prepad. Ale ja nie som investičný poradca a ten trh s kryptomenami je extrémne nevyspytateľný a veľakrát sa na ňom dejú nelogické veci, ktoré jednoducho sú poháňané tým sentimentom a nikdy nevieme, čo ten retail vyvedie. Čiže, či sa bude opakovať záver roka 2017, no je to dosť možné, ale myslel som si, že to môže prísť neskôr, uvidíme, že či sa to nedieje už práve teraz. Takže ďakujem pekne za sledovanie tohto livestreamu, ďakujem aj za donaty. Pavol Šimurda, už som tu dlhšie nebol, musím to dobehnúť. Ďakujem pekne. Tomáš Zajac, FIFO, tradične. Takže ľudia, ktorí väčšinou tradične posielajú donaty, ďakujem vám pekne, ďakujem vám všetkým. A prajem vám pekný víkend a uvidíme sa opäť v pondelok ráno o 9:00. Čaute.